Vážená pani poslankyňa, pani poslanci, vážený pán kontrolór, kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som vás privítal na 26. zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Giraltovciach. Program dnešného zastupiteľstva, pani poslankyne, pani poslanci, si obdržali v materiáloch. Sú nejaké doplnky k programu? Ak nie, ja som len v bode rôznom. Dostali ste potom ešte dodatočne vyradenie z požiadavok pani Rumidu ako spoločnosť, potom dostali ste návrh na ocenenie občanov pri príležitosti 100. výročia Československej republiky a snáď potom ešte informáciu ohľadom základnej umeleckej školy, ktorá nám vyšla v priebehu minulého týždňa, čo potrebujeme ešte spraviť, určité zmeny. A snáď ešte, ak príde pani Gajdošíková, tak ona tam má ešte ku havarijný stav na poliklinike, čo sa týka prevádzky rentgenovej ambulancii. Ak nie sú iné doplnky programu, dám hlasovať, kto je za predložený program 26. zastupiteľstva. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ty si za. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, z dnešného zastupiteľstva sa ospravedlňujú z pracovných povinností pán poslanec Hliboký a pán poslanec Končár. Pán Harajda volal pred pár minútmi, že bude nejakých 10 minút meškať. Čiže je prítomných 8 poslancov, sme uznášania schopní. Do procedurálnym otázkam, do návrhovej komisie navrhujem poslancov pán poslanec Verčimák, pán poslanec Hažlínsky, pán poslanec Šrenk, za overovateľov zápisnice pán Žlták, pán poslanec Paľa, zapisovateľka pani Ľuníková. Sú iné návrhy? Ak nie, dám hlasovať o predloženom návrhu, to je za, aby títo poslanci pracovali na úrovej komisii. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme návrhovú komisiu zložení poslanci Verčimák, Haždinský, Šrenk, overovateľa zápisnice pán Žlták, pán Paľa, zapisovateľka pani Ľuníková. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je kontrola plnení uznesení 25. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Materiál ste obdržali k domov, predkladal ho pán prednosta, nech sa páči. Vážený pán primátor, pani poslankyne, páni poslanci, kolegyne, kolegovia, predkladám vám kontrolu plnenia uznesení z 25. zasadnutia Mestského zastupiteľstva konaného dňa 25. septembra 2018. Uznesením číslo 350 z roku 2018 Mestské zastupiteľstvo schválilo program 25. zasadnutia. Uznesením číslo 351 z roku 2018 Mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení z 24. zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Uznesením číslo 352 z roku 2018 Mestské zastupiteľstvo schválilo rozpočtové opatrenie číslo 4 s úpravou bez položiek, tak ako je to tam uvedené. Uznesením číslo 353 z roku 2018 Mestské zastupiteľstvo schválilo poprvé na zabezpečenie úveru vo výške 15 410 eur uzavretie záložnej zmluvy číslo 700/245/2016 v prospech Štátneho fondu rozvoja bývania v Bratislave nehnuteľnostiam tak, ako je uvedené ďalej. A po druhé, na zabezpečenie pohľadávky záložného veriteľa v sume 261 984 eur a 12 centov, predstavujúcej výšku poskytnutej dotácie, uzavretie záložnej zmluvy číslo 0025 PRB/2016/Z
v prospech Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky v Bratislave k nehnuteľnostiam, tak ako sú uvedené v samotnom uznesení. Čo sa týka samotného plnenia, tieto záložné zmluvy boli podpísané a bol podaný návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti. Uznesením číslo 354 z roku 2018 Mestské zastupiteľstvo schválilo v súlade so zmluvou o poskytnutí nenávratného finančného príspevku číslo, tak ako máte uvedené v uznesení, zabezpečenie prípadnej budúcej pohľadávky poskytovateľa a vystavenie vlastnej blankozmenky pre poskytovateľa Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky pre projekt s názvom Zariadenie na zhodnocovanie biologicky rozložiteľného odpadu kompostáreň kód projektu ITMS 2014 plus 310011B185 a zároveň ste poverili primátora mesta Giraltovce podpísať zmluvu o vyplňovacom práve k blankozmenke a vlastnú blankozmenku na zabezpečenie prípadnej budúcej pohľadávky voči poskytovateľovi podľa zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Plnenie bola uzatvorená zmluva o vyplňovacom práve k blankozmenke číslo OPKZPP01SC111/2016/11/08/140. Toľko k samotnému plneniu uznesenia. Ďakujem, pán prednosta. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, dotazy na pána prednostu k tomuto bodu. Nie sú, čiže materiál berieme na vedomie. Ďakujem, pán prednosta. Bode číslo 4. Návrh na schválenie komunitného plánu sociálnych služieb na roky 2018-2022. Predkladám ja a pani Bučková. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, materiál ste dostali v digitálnej forme na vaše mailové adresy. Komunitný plán sme robili podľa vzoru, ktorý vypracovala sociálna komisia pri Združení miest a obcí Slovenska. Viac menej doplnená o tie skutočnosti, ktoré sú v našom meste. Materiál pripravovali naši terénni komunitní pracovníci na čele s pani magistrou Bučkovou. Podklady k tomu dávalo mesto, či už oddelenia výstavby a regionálneho rozvoja pán Sobko, alebo z evidencie obyvateľstva pani inžinierka Mitaľová, plus tie veci, ktoré sme vedeli zahrnúť podľa tejto štruktúry, ktorú sme vypracovali v sociálnej komisii pri rade z MOS. Podoplňovali sme veci ohľadom bývania, ohľadom služieb, ktoré sociálne v našom meste poskytujeme, od opatrovateľskej služby, denný stacionár a to, čo chceme riešiť ďalej. Materiál bol predený na Mestskej rade s určitými doplnkami, kde sa menilo už názov školy, ale ak sa tento materiál robil ešte v našom meste, spojená špeciálna škola bola, teraz už je v pôsobnosti školy v Svidníku, čiže táto budova je prázdna, túto budovu sme aj dávali sme ju tam dať ako denný pobytový stacionár v našom meste pre ďalšie obdobie a na návrh komisie, alebo nie, komisie rady sme do bodu 8.1 spôsob vyhodnocovania koncepcie rozvoja sociálnych služieb doplnili, že do 31. marca 2019 budú vytvorené pracovné skupiny podľa zadefinovaných potrieb, ktoré v meste chceme riešiť ohľadom sociálnych služieb a budú, dá sa povedať, upresňovať a zdokonalovať tento plán komunitný v našom meste. Tento dokument bol dôležitý pre spracovanie, aby sme sa mohli ukázať o projekty v rámci Ministerstva práce sociálnych vecí, ale aj ako zo zákona od júla 2018 by na každej malej obci, aj na každej malej obci mal byť komunitný plán, ktorý by mal rozprávať o tom, čo tá obec alebo to mesto bude v tejto oblasti sociálnej služby zabezpečovať. Toľko asi na úvod z mojej strany. Ak má niečo pani Bučková, nie, tak potom na vás pánom poslancom. My doposiaľ sme ho využili pri podávaní projektu na opatrovateľskú službu, tým, že projekt bol už koncom minulého roka, začiatkom toho roka, mali sme schválených 8 opatrovateľiek a teraz máme schválených 10. Mám taký deň, dávali sme nový a mám informáciu, že mesto Giraltovce má schválených 10 opatrovateľiek na 26 alebo 30 mesiacov, neviem, na jakú dobu už. Ale projekt bol úspešný, schválený. Ja chcem doplniť, že to dokument je otvorený a môže sa to vybrúť odobrovoľne, že sa ako
Nech sa páči, dotazy od vás, od poslancov. Bude 5? 5-4-1. Bude 5-4-1, sme ešte upravili podľa požiadaviek členov Mestskej rady zriadovateľskú kompetenciu, ktoré sociálne služby v meste existujú a kto je zriadovateľom. A to je tej tabuľkovej časti, kde je to sociálne poradenstvo, to robíme my cez našich pracovníkov, domov sociálnych služieb je VUC, nie azyl, ak sme to mali, ale útulok, to patrí pod VUC, denný stacionár, je to nezisková organizácia, JAR života, komunitné centrum a terénna sociálna práca. Tieto služby poskytuje ako mesto cez projekty Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Komunitné centrum sedia 3 pracovníčky priamo v komunitnom centre, ktoré je vybudované na bývalej kotolne, a terénna sociálna práca sú 4 pracovníčky a sedia v kancelárii bývalého centrálneho času. Nech sa páči, ešte dotazy k tomu. Ak nie sú, dám... Aké sú dopracované tie byty? Koľko máme bytov? Ďakujem, my sme na Mestskej rade s pani Vodokovou dávali nejaké pripomienky, tie to boli zapracované pre mňa, možno také východisko, to, čo sme hovorili, že to je nástrel ku komunitnému plánu, aby sme sa pravidelne stretávali. Ten 8.1 bol vlastne kde, to sme sa aj rade takto dohodli, že tie monitorovacie skupiny budú v čo najbližšom čase vytvorené a do zastupiteľstva predložia návrh na nové úpravy akčného plánu. Takže tieto veci sú tu úplne zdravené. A s týmito termínmi súhlasím, ale ak súhlasí mesto, tak si myslím, že ako teoretická východzia pozícia na to mohli robiť tu je. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké dotazy? Ak nie, dám hlasovať, kto je za schválenie komunitného plánu sociálnych služieb mesta Giraltovce na roky 2018-2022. Ďakujem, niekto proti, zdržal sa. Ak nie, konštatujem, že schválili sme komunitný plán sociálnych služieb mesta Giraltovce. Budeme pokračovať ďalej, bod číslo 5, návrh úpravy rozpočtu. Nech sa páči, vedúca finančného materiál prejednaný na Mestskej rade a na Mestskom zastupiteľstve. No a na finančnej komisii predkladá do Mestského zastupiteľstva vedúca finančného. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážené pani poslanci. Máš to zapnuté? Ostatne prítomný predkladám návrh na zmenu rozpočtových opatrení číslo 5 v súlade s odsekom 2 písmeno B, paragraf 14 zákona číslo 583/2004 zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov predkladá Mestskému zastupiteľstvu návrh na rozpočtové opatrenie a to presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu. Vo výdavkovej časti položka 1070 zvýšením rozpočtu o 3952 eur, terénna sociálna práca, spolufinancovanie. 1070 zvýšenie rozpočtu o 6177 eur, komunitné centrum, spolufinancovanie. 0111717 zníženie rozpočtu o 11221 eur, park mieru, oddychová zóna, spolufinancovanie. 0111717 zníženie rozpočtu o 5000 eur, rekonštrukcia malej budovy domu kultúry. 0111717 zníženie rozpočtu o 17500 eur, slovensko-poľský dom, spolufinancovanie. 0610717 zníženie rozpočtu o 6000 eur, verejné osvetlenie byty nižšieho štandardu, prípojka. 0443717 zvýšenie rozpočtu o 30 000 eur, parkoviska pri dome kultúry.
0451 717 zvýšenie rozpočtu o 1112 eur, Dom smutku, mestská komunikácia, spolufinancovanie. 0451 716 zvýšenie rozpočtu o 4625 eur, rekonštrukcia mestských komunikácií pri materskej škole. 0660 717 zvýšenie rozpočtu o 4000 eur, rekonštrukcia domu smutku. Celkové zvýšenie rozpočtu výdavkov po tejto úprave je 10 145 eur. Rozpočet po tejto piatej úprave by bol vyrovnaný. V dôvodovej správe ste mali podrobne rozpísané jednotlivé úpravy a dôvody úprav. Nech sa páči, materiál ste mali doma. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, dotazy na pani vedúcu, na pani Kurčovú. Na druhej strane v dôvodovej správe je rozpis presne podľa toho, kde je aké finančné prostriedky. Pán Hartinský. Ja by som sa len chcel pýtať, v podstate toto tu máme už tretíkrát. Pri týchto projektoch, ktoré na sociálna práca, aké tam boli tie projekty a aká tam bola naša spoluúčasť, jak sa to vlastne zmenilo, alebo sa zmenilo tejto tu úprave? Aké tam boli, či nevieš ak hlavy? V tej dôvodovej správe som vám uvádzala, že tam je krytie. Že aký bolo celkový projekt? Na spolufinancovanie tam je... To každý projekt máme nejaký spolufinancovanie. Moment. Zvyčajne to je nejakých 50% a nevyslali sme to na dvojnásobok. Ilka, môžeš? Tam je presne na koľko je na jedného pracovníka mesačne. Dostávame na nich moment. Iba na mzdu a na... Na terénnej sociálnej práci tam je na jedného pracovníka 79,42 a na jedného pracovníka terénneho, alebo ja neviem, terénneho pracovníka, alebo je terénny sociálny pracovník a terénny pracovník. Na toho terénneho pracovníka je 47,67 na mesiac. To sú tie prostriedky, ktoré... No tu som uvádzala v dôvodovej správe. V dôvodovej správe si to pekne rozpísala, teréne... mňa skôr zaujímalo to, že je to nejaký projekt, na ktorý sme dostali nejaké peniaze z fondu. Čiže koľko sme dostali peniazy a koľko je naša spolúčasť. Dostali... A koľko sa to zmenilo potom, jak to, alebo sa to zmení? Dostali sme na ostatné výdavky pri terénnej sociálnej práci tých 3050, ktoré som vám uvádzala v dôvodovej správe. A ostatné musíme hradiť z vlastných. A pri komunitných 2055 na rok vyjde. Tiež je tam určené na pracovníka, takže 2055 na ostatné výdavky na celý rok. Nerozumieme sa. Projekt ako taký je financovaný celý projekt. Dajme tomu 100 tisícový projekt, z toho 2800 alebo 5000 mil. Takto som to chcel vedieť, že koľko bola celá suma projektu. Percenta. Celé mzdy odvody sú hradené z projektu plus toto, čo ti hovorí na ostatné výdavky. Čiže v podstate my polovicu z toho teraz po tejto úprave... Čiže všetky ostatné výdavky, vlastne okrem tých 3050 na terénne a 2055 na komunitné hradenie. Čiže viac ako 50% na účasť mesta je v tomto projekte? No viac ako 50% na nevíde, lebo tam mzdy sú hradené. Koľko je hradené celé a koľko je naša spolúčasť? Už piatýkrát. Lebo toto tu si rozpísal, to je dobre, že koľko bolo rozpočtovaných, tých 2300 a sa zvýšilo na... Komunitné centrum, 28 tisíc je na mzdy, 9700 na odvody rozpočtované podľa projektu. A terénna sociálna práca 36 tisíc, ale v tom je už aj to naše spolufinancovanie, ktoré bolo... Čiže 32 400 a 11 000 na odvody. Žiadny materiál, žiadne energie, čo tam bolo v týchto financovaných štátov? No tých 2 000 na toto, čo som ti hovorila, 2055 na komunitné centrum je zo štátu a 3050 na terénne sociálne pracovničky je zo štátu. Ostatné vlastne. Čiže
Čiže percenta tam, tam to nie je percentuálne vyjadrené. 33 plus 11 máme úplne nejaké 45 plus tieto 48 a my máme 6280. K rozpočtu sa nevieme dostať? K rozpočtu. Info posledného zodráku. Dobre, tieto veci, keď tak za pánom Sobkom, on je preto je manažer komplet zmluv, jak je podpísaná a všetky veci tam. Ďakujem. Pán Večimák. Posledná správa v našom voľnom období, tak ako pred mesiacom, keď sme sa pri nejakých týchto Marek mal troška problém, že uberáme z kapitálov a dáme inde. Ja som rád, že vlastne do kapitálu sme dali teraz v tomto jase nejakých 40 000, čiže to prinieslo život a to je pozitívne. Aj keď samozrejme, že berieme z nejakých čiastok, ktoré sme mali plánované, ale posúvame na budúci rok. Čiže tak, či tak nás tieto neminú v budúcom rozpočte. Ja chcem len povedať, aby sme na nich nezabudli pri príprave budúceho rozpočtu a aby sme nezabudli aj možno na tie spolu časti všetkých. A z predchádzajúceho bodu, keď sme mali tu komunitný plán, tak aj na tej mestskej rade sme sa dohadali na tom, že aby sme sa vrácali ku nejakým veciam, ktoré priebežne bežia, a myslím si, že môžeme pre následujúce zastupiteľstvo dať aj smerom k úradu, aby sme si niekedy na jar naplánovali jeden taký bod programu, ktorý bude možno po monitorovaní bežiacich projektov, aby boli poslanci možno viac informovaní o tom, koľko projektov máme, ako sú financované, koľko potrebujeme na to z vlastných. Dušan, to na ustanovujúcom zastupiteľstve určite ja dám. Ja len smerom do budúcna, aby sme sa možno pravidelnejšie k týmto veciam vracali, aby sme niektoré veci nemuseli tlačiť pred sebou až na koniec roka, ale aby sme boli, alebo nové zastupiteľstvo bolo v obrázku, že ako bežia projekty, ktoré bežia projekty. Sú pred nami voľby, ako voľby dopadnú, tak dopadnú, ale chcem, toto, čo sme my za 4 roky spravili, chcem to dať presne, aké projekty idú, ktoré sa ukončili, ktorým skončila 5-ročná monitorovacia, tieto veci všetky za posledné 8 rokov toto dám, určite posledné. Ja len z toho rozpočtového pohľadu, aby... Toto je dobrá pripomienka, informácia mohla v priebehu roka častejšie zaznieť, a aby poslanci boli informovali o tom, že kde je tá naša spolúčasť, v jakej veľkej výške, presne pri všetkých projektoch, lebo my sa k tým dostávame v čase, keď ich schválime. Hej, schválime spolúčasť takú a takú a potom už tomu sa nedostávame. Za posledné 4 roky schválujeme pri každom európskom programe, schválujeme dopredu uznesenie. A tam už je presne vypočítaný, keďže dneska máme tam tiež práve na to. To je, ale tieto napríklad terénne komunitné a tieto, kde sa nám upravujú ešte spolúčasti v závere, ešte pridávame, tak aby sme možno o tom mali aj v priebehu, ako beží projekt, krátku správu o tom, že bežia nám teraz toľko projektov a v takej fáze sme. Toľko nám to stojí. A v tom prípade nám po skončení každého, keď nám končí, podať krátku správičku o tom, že ako to dopadlo. Dobre, ďakujem. Nech sa páči dotaz ešte na pani Kočovu. Pán Harajda. Ja by som nadviazal na Dušana, ale nechcem sa tu konkretizovať, že by si vysvetlila konkrétne kapitálové časti tie zníženia rozpočtu. Necháme to tak, ale chcem sa spýtať možno mimo témy, ako sme na tom teraz ku koncu roku s financiami, čo sa týka úverovej angažovanosti. Dodrženosti úverovej.
Teraz ti nepoviem, ako máme zadlženosť, ale dali sa nám splácať podľa zmluv všetky úvery, takže... Viem, že na tom mesto má, že si plný spláca, ale tak už popri iného som sa chcel spýtať, ako sme na tom koncom roka. S tou úverovou zadlženosťou. Dobre, necháme. Tak to bolo na začiatku roka. Dobre, dotaz je ešte na pani Kučovú. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za rozpočtovú zmenu číslo 5. Ďakujem, je to proti. Zdržal sa 1. Čiže konštatujem, že schválili sme úpravu rozpočtovú zmenu číslo 5 na rozpočte mesta Gieltovce. Ďakujem, pani vedúca, nech sa páči ďalší bod. Správa o stave a výbere miestnych daní a miestnych poplatkov. Materiál čas bol prerokovaný na Mestskej rade, druhá časť nebola, alebo nebol ešte dokončený materiál. Nech sa páči k tomuto. Správa o výbere, o stave výberu miestnych daní 30.9.2018. Neviem, spýtam sa, materiál ste mali? Áno. Výber daní celkový za fyzické a právnické osoby 30.9. bol na 67,90%, fyzické osoby na 47,96%, čo je veľmi dobre, keďže to je za 3/4 roka. A právnické osoby 58,91%. Ale keďže ešte budú posledné skládky, tak tiež sa to javí celkom dobre. Právnické osoby väčšinou v posledných rokoch splácajú, nájde sa zo pár výnimiek, ale to sú pravidla tí istí. Nedoplatky za predchádzajúce roky, 2002 až 2017, sa tiež dali pomerne dobre vyberať. Na fyzické osoby na 39,99%, zo 4683 eur bolo uhradených 1872, takže celku dobre. A právnické osoby z 11402 bolo vybratých 2396, čiže celkový výber na 26,54%. Fyzické osoby ku koncu roka 2017 nedoplatky nad 160 eur. Mali sme 7 daňovníkov, ktorí mali dlh vyšší ako 160 eur. Z toho 3 daňovníci svoj dlh splatili po doručení výzvy. Ostatným bola doručená predexekučná výzva. Právnické osoby zverejnili sa nad 1600 eur. Takého sme mali teda jedného, Makroimpex.sk, kde je nedoplatok 5012,88 eur. Tento nedoplatok je vymáhaný exekučne už od roku 2010. Za rok 2017 mesto evidovalo 7 daňovníkov, u podnikateľov, ktorých celkový dlh bol 2112,26 eur. Z toho traja daňovníci uhradili nedoplatok, dvom bola zaslaná výzva na zaplatenie a od dvoch daňovníkov je nedoplatok vymáhaný exekučne. Firma Jami a firma Gira BGH. Za rok 2016 mesto evidovalo 5 daňovníkov, ktorých nedoplatok v polehote splatnosti bol spolu 1673,57 eur. Z toho traja daňovníci uhradili nedoplatok od dvoch, je nedoplatok vymáhaný exekučne, zase firma Jami.sk a Gira BGH. Stav exekúcií pohľadávok za roky pred rokom 2016, čiže 2015 a staršie roky. Firma Jami.sk 1200,22 eur.
vymáhané exekučne. Firma Gira DGH nedoplatok 1415,32 eur. Spoločnosť dňa 11.5. vstúpila do likvidácie. 11.4.2017 bola vykonaná dražba na súbor majetku spoločnosti, ten bol vydražený, pohľadávka mesta nebola uspokojená z dôvodu, že spoločnosť má viac záväzko a preto nebolo možné všetky pohľadávky veriteľov z výťažku dražby uspokojiť. Firma Makro Index SK SRO nedoplatok 5012,88 eur. Pohľadávka sa javí ako nevymožiteľná, nakoľko povinný nie je vlastníkom ani spoluvlastníkom nehnuteľnosti na území Slovenska, vlastne len vozidlo Avia 31, ktoré bolo exekutorským príkazom zablokované. Lokácia 8 v poradí. Galon Andrej Gal, nedoplatok 49,03 eur. Pohľadávka sa javí ako nevymožiteľná. Exekutorským úradom bol vydaný exekučný príkaz na zriadenie ex-záložného práva na nehnuteľnosti, zapísané v katastre nehnuteľnosti. Žiadne finančné prostriedky neboli vymožené. V predmetnej veci bol podaný návrh na zastavenie exekučného konania. Firma Rumida, nedoplatok 409,42 eur. Dňa 16.2.2018 bola spoločnosť vymazaná z obchodného registra ex-ofo vymaz. Na základe tejto skutočnosti je potrebné pohľadávku uznesení mestského zastupiteľstva podpísať. Toto spomínalo, že pán primátor bude zaujímavé. Toto výber daní. Ale to platky. Troška inú tabuľku máš ako my. Dostali to pravému s textom, že... A nie, tisíc, je tam zmena, lebo... Tabuľka bola upravená kvôli tomu, že v pôvodnej nebolo tých 5443,68 eur pohľadávka Girpeku, ktorá je odpísaná, teda bola už v roku 2015 odpísaná a zo systému bohužiaľ nám najprv nezadalo nám teda tú odpísanú pohľadávku. Tvarila sa ako živa. Takže preto. Stav nedoplatkov fyzických a právnických osôb 30.9.2018 za výber poplatku za komunálne odpady. Tiež z môjho pohľadu sa javí výber ako veľmi dobrý, keďže za rok 2018 oproti predpisu bolo vybrané 72% poplatkov. Nedoplatky sa darí vyberať na 18%. U fyzických osôb zatiaľ je výber na 67%, u právnických osôb je to pri tomto poplatku lepšie na 79%. Ale tiež ešte posledné splátky budú. Tretia splátka u právnických osôb je do 39. A štvrtá posledná do 30.11. Takže tam ešte budú tie platby v ďalšom období. U fyzických osôb druhá splátka je do 39. A keďže tento materiál bol do 39. tak ešte tiež dobiehali platby a veľa občanov sa zastaví zaplatiť až po výzve v mestskom rozhlase, takže stav nedoplatkov 31.12.2017 u fyzických osôb na 160 eur. 31.12. mesto evidovalo 24 takýchto poplatníkov, ktorých suma nedoplatkov bola vyššia ako 160 eur. Jedna poplatnička svoj dlh splatila v priebehu roka 2018 vymožením
pohľadávky exekútorom. Jeden poplatník dlh spláca v rámci osobitného príjemcu, u ostatných prebiehajú exekučné konania. 30.9.2018 bolo doposiaľ rozposlaných 79 výziev. Na ďalšej strane je rozpísaný stav exekúcií po rokoch, po jednotlivých rokoch stav exekúcií podaných od roku 2005 až do roku 2017 z celkového počtu podaných, koľko je ešte nevymožených. U právnických osôb podnikateľov nad 1600 eur evidujeme 100. Jeden podnikateľský subjekt s nedoplatkom na poplatku nad sumu 1600 eur. Suma tohto nedoplatku je 1993,20. Tento nedoplatok je vymáhaný exekučne. V materiále nie je uvedená, predpokladám, že to firma Yami. Za rok 2017 evidujeme dva podnikateľské subjekty, ktoré majú nedoplatok po lehote splatnosti celkom v sume 1235,52 eur Yami SKS RO AKDV. Za rok 2016 tri podnikateľské subjekty v celkovej sume do 643,50 eur. Zase firma Yami, KDV a Europa Club. Za rok 2015 jeden podnikateľský subjekt Yami SRO, celkový dlh 534,60 eur. Za roky 2011 až 2014 neevidujeme žiadny podnikateľský subjekt, ktorý by mal nedoplatok na poplatku. A za roky 2005, 2006 a 2010 evidujeme 4 podnikateľské subjekty, ktoré majú celkový dlh 3128,44 eur. To je firma Sujapex, Girex Fashion a Andrej Galgalon. Všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci. Dotazy k stále výberu miestnych daní a poplatkov. Materiálov, ktorý si obdržali, nech sa páči. My sme potom na mestskej rade rozprávali o tom vyzývaní, tých, čo majú nedoplatky ako bežne počas roka. Rozprávali ďalej o tom, že u právnických osôb mailová adresa a telefónne číslo nie je chránený údaj, čiže aby sme od týchto, aby sme im vedeli priebežne hneď ako že tam nejaký nedoplatok je a že majú splátnosť ďalšej a ďalšej, aby sa nám to nenaťahovalo ku koncu roka, kedy musíme mestský rozhľad a tak ďalej. Takže ono sa to dá aj priebežne pracovať s tým, čiže také tie priebežné upozornenia o tom, že máte splátku a nezaplatili ste a tak ďalej, aby sme, keď bolo 30.9. posledná splátka pre fyzické osoby, aby sme nečakali na december na mestský rozhľad, ale išli aj skôr. A u fyzických osôb údaje ako telefónna, SMS-ku alebo mail sa dá pri fyzickom kontakte na úrade zásadný ich súhlasom vyžiadať a pracovať už aj s takýmito nástrojmi na priebežné upozorňovanie. Viem, že život je veľmi rýchly a veľa ľudí si už zvyká na to, že kým mu nepríde domov nejaká upomienka, upozornenie na SMS-ko a podobne, tak to ani nevníma, že cíti sa ako, že všetko je v poriadku, okay, že nemám zaplatené. Nie preto, že by nechceli zaplatiť, ale... Takže toto navrhujem, aby sme s týmito nástrojmi začali. Telefonicky pracovníci vyzývajú, čo sa týka podnikateľských subjektov, informujú sa, či zabudli, alebo či je nejaký problém. A čo sa týka fyzických osôb, je to množstvo poplatníkov a je aj z hľadiska času, aj práce
akože pracovničky jednoduchšie dať ten program, do rozhlasu tú reláciu teda. 2, 3, 4 razy, lebo volať 1000 ľuďom a dať reláciu je určite, aj keby každý deň išla za mesiac tá relácia, je to určite jednoduchšie. Mne ide o to, že keď nebol ten zákon, tak sme to dali do spravodaja, šupli sme to tam a o 2 dní sme ľudí mali tu. Teraz treba tak vyhlásiť a na tých, ktorých máme kontakt, a hlavne si prežiť tam, na koho vieme ho ozvať, alebo vieme, že stále pravidelne platí, len teraz, kde si to zaprovalo, takých a tých ostatných, ktorí poznáme, že sú chronicky neplatí, čiže fakt nechci platiť až v decembri, no žiadlo s tými nezrobíš to. Čo sa týka tých starých nedoplatkov, tam idú výzvy, takže tam idú výzvy na dom, lebo aj kvôli tomu, že potrebuje mať všetky kroky, jak sa robili. Toto by nešlo najmä o tých bežných, ako bežné, aj 39. splátka a nízko na prvom. Ja aj teraz, keď môžem, napríklad už poslala som pripomienky po všetkých uliciach, okrem ulice Tehelné, ešte nemá to takzvané ako Kučinovú ulicu. Ľudia chodia priebežne platiť, ale chcem aj toto povedať, že už ľudia sú, niektorí ani nevedia reagovať, že to takto tak ste ma upomenuli. Skôr je to pre nich akože urážka, že som si dovolila vôbec poslať upomienku, ale v oslovi toho človeka, že aha, prešiel termín splatnosti poplatku a vy nemáte zaplatené, hej. Takže neviem, ako by zase reagovali napríklad na, keby sme im ešte telefonicky vyvolávali, alebo SMS-ky posielali, alebo, lebo už sa mi stáva aj tak, ako spätná vetka, že a ste mi zase poslali upomienku, ale zase nemáte zaplatené, bohužiaľ. To do kuratára bežne dostávame, keď som po splatnosti 2 dní, možnosti zabudli. Áno, ja to aj tak beriem, že dneska tá doba ide tak rýchlo, že si ani nestihneme uvedomiť, že zbehne pol rok a ja nemám zaplatený poplatok, aj keď treba zo začiatku roka som sa skázil a nebolo to možné. A ten človek oproti sa zatvári, no a za 6 ste mi poslali upomienku. Hej, toto, čo hovoril pán poslanec, tam, kde vieme promptne reagovať, treba tieto veci dať. A človek nikdy nevie, ako dobre urobiť. Najbližšie teraz, no teraz dobre ide pamiatka zo snúľa a tak ďalej, ale po tejto aktivite treba to dať do rozhlasu všetko a nemenovite, ale povedať áno, skončil tretí kvartál, tí, ktorí ste mali doma rozhodnutie a nemáte zaplatené vyzývanie, aby ste zaplatili, ináč bude pokračovať v mysle zákona a tak ďalej. Tieto veci inteligentne ľudom povedať. Nech sa páči pani Tigoňová. Mám na všetkých nadviazať aj na teba, pani primátor. Spravodajcovi nemusíme písať konkrétne mená. Stačí presne toto, čo si teraz povedal. Upovedomiť občanov, že áno, tí, ktorí nezaplatili, majú termín do vtedy, ak to tak neurobia, budú platiť exekutorovi, ak budú spokojní. A ona tá informácia sa určite počíta. Ale ten rozhod myslím, že je, keď ideš 2-3 dní v rozhlase, toto je najúčinnejšie, lebo toto počúva každý. Takže toto do rozhlasu počúva. Tak ako hovorila vedúca finančného, dá sa povedať, že aj ľudia nabehli na určitú disciplínu, že nie je to, čo sme mali niekedy, že prišiel september a máme na 50% vymáhané, a potom november, december naháňame každého. Teraz už koho tých 80%, keď to je, tak je celku veci idú. No, tam jedna je dobrá vec, že tých 10 rokov, viac ako 10 rokov robíme osobitného príjemcu, že nám nerastú dlhy tam a že tie pravidlá sú nastavené. Že tí občania, ktorí berú osobitného príjemcu, majú tieto veci vykryté, kde v iných mestách je to enormný problém. Hej. To je doslova niektorí už kašľa na to, že nepisujú papiere, ale túto poľadavku platí to mesto a hotovo. Tu tieto veci zatiaľ myslím, že fungujú celku slušne. Nech sa páči, dotaz ešte na pani Kurčovú. Ak nie, materiál berieme na vedomie po tom uznesení. Pani Rysa, ďakujem. Bod číslo 7, návrh dodatku číslo 2, VZN číslo 29 z roku 2008 o prideľovaní nájomných bytov, ktoré sú postavené z prostriedkov mesta Giraltovce a dotácie štátu. Tento materiál sa chcela pán prednosta a ďalšie 2. Tak dovolte mi predložiť návrh dodatku číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Giraltovce číslo 29 z roku 2008 o prideľovaní nájomných bytov, ktoré sú postavené z prostriedkov mesta Giraltovce a dotácie štátu.
Predmetom tohto dodatku je zmena konkrétnych dvoch bodov, a to v paragrafe 4 bod 1, kde znenie sa upravuje: nájomnú zmluvu zatvára mesto Giraltovce na dobu určitú po A na 3 roky s možnosťou opakovaného predĺženia maximálne o 3 roky u nájomných bytov a po B na dobu určitú 10 rokov s možnosťou opakovaného predĺženia maximálne o 3 roky u nájomných bytov osobitného určenia, teda konkrétne bezbariérové byty. Vysvetlím, prezentovali sme to aj na Mestskej rade. V zákone aj v našom pôvodnom VZDN-ku sa hovorí o možnosti predĺženia o 1 rok. Ale keď sa prenajímali byty na ulici Kapitána Nálepku, tam boli niektoré nájomné zmluvy, dodatky k ním, robené s predĺžením až na 3 roky, do 3 rokov. Takže aby sme odstránili tento nesúlad, do VZDN-ka dávame návrh o možnosti predĺženia nájomnej zmluvy na 3 roky. Nechceme to praktizovať. Ako štandardne sa používa predĺženie o 1 rok, ale keďže sme to v niektorých nájomných zmluvách použili, chceme zosúladiť ten existujúci stav so stavom právnym a preto to chceme do VZDN-ka doplniť. Hovorím, je jednoduchšie využívať predĺženie nájomnej zmluvy o 1 rok, pretože s tými nájomníkmi sa dá lepšie pracovať. Ale keďže sme túto možnosť dali v niektorých nájomných zmluvách, preto kontrolou sme boli upozornení na to, aby sme to mali aj vo VZDN-ku. Čiže naďalej chceme používať možnosť predĺženia nájomnej zmluvy o 1 rok, ale do VZDN-ka chceme doplniť možnosť až o 3 roky, aby sme zosúladili ten právny a aktuálny stav. Čiže to je celá zmena. A potom konkrétne paragraf 7, doplňame tam bod číslo 1. Prenajímateľ bude minimálne 3 mesiace pred dohodnutým termínom skončenia nájmu informovať nájomcu o možnosti opakovaného uzavretia zmluvy. Tento bod sme vo VZDN-ku nemali, vyplývať to zo zákona, preto doplňame to VZDN-ko aktuálne znenie. Ďalšie 3 body, respektíve 4, 2., 3., 4. a 5. ostávajú v platnosti, bez zmeny, len ten bod číslo 1 doplňame v súlade so znením zákona. K dnešnému dňu sme, čo sa týka pripomienok občanov, nedostali žiadnu pripomienku, takže je predkladaný tento dodatok bez doplnkov, bez zmien občanmi. Nech sa páči, tento materiál, alebo táto úprava vyšla z kontroly, ktorú sme mali z ministerstva výstavby, dopravy výstavby a regionálneho rozvoja. Myslím, že kontrolovali nám jak nájomné byty, tak aj hlavne išlo o byty na ulici Kapitána Nálepku, kde viete, veľmi dobre bolo to aj medializované, že spústa formou výstavby alebo odkúpenia týchto bytov sa v republike stalo aj s určitými nekalými vecami, že popodpisovali peniaze zmluvy a byty do dneska nestoja. U nás takýto prípad nie je, keď ste si všimli aj teraz, dokončili sme tam aj ten bezbariérový prístup do tohto bytu, pretože máme tam jedných nájomníkov, ktorí majú dieťa na vozíku. Myslím, že všetky veci sme v rámci kontroly splnili aj na tieto dva body, ktoré nám dali doplniť tam. Takže toto je tej úprave VZDN-ka číslo 2. Nech sa páči, dotazy k tomu na pána prednostku. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za schválenie dodatku číslo 2 k VZDN-ku o poskytovaní bytov. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ak nie, konštatujem, že schválili sú dodatok číslo 2 k VZDN číslo 2, číslo 29 roku 2008. Nech sa páči. Ďalším bodom je návrh na schválenie určenia spoločného školského obvodu pre územie mesta Giraltovce a územia obcí Matovce, Fiaš a Lužany pri Topli, ktoré nie sú zriadovateľom základnej školy. Obdržali ste návrhy uznesenia, obdržali ste dôvodovú správu, ak si spomínate, minulý rok sme schváľovali určenie spoločného školského obvodu s obcov Kručov. V minulom roku sme boli vyzvaní krajským školským úradom, aby sme podľa možnosti aktualizovali zmluvy o určení spoločného školského obvodu s jednotlivými obcami, s ktorými ich máme podpísané. Ja som vyzval starostov obci, aby prijali uznesenia, kde návrh toho uznesenia sme im zasielali. To uznesenie je potrebné k samotnej zmluve, k samotnému uzatvoreniu zmluvy o spoločnom školskom obvode. V minulom roku nám to uznesenie dodalo len obec Kručov, tohto roku nám dodali obce Matovce, Fiaš a Lužany pri Topli. Čiže pri iných obciach ostávajú v platnosti staré zmluvy,
Budem ich vyzývať, aby prijali nové uznesenia, ale zase neviem to ovplyvniť. Zatiaľ sú tie cestovné náklady preplácané aj na základe starých zmluv. Len boli sme upozornení, že teda bolo by lepšie ich aktualizovať a zosúľadiť ten právny stav. Takže priebežne upozorňujeme starostov, ktorí stihli už na posledných zastupiteľstvách prijať nejaké uznesenia, zaslali nám to, ktorí nie. Budeme ich vyzývať ďalej. Zatiaľ sú vyplácané všetky cestovné náklady. Nebolo, čo ide hlavne o cestovné pri žiaku. Áno, to je zmysel. Dneska je boj o žiaka, čiže každý žiak v ktorejkoľvek obci vítame, že ide k nám do Gelatove, pretože dneska žiaky sú peniaze, to je toho. Čiže návrh na uznesenie slávy. Tam sú tri uznesenia. Dali sme tie uznesenia samostatne pre každú obec. V prípade, že by došlo k zrušeniu niektorého uznesenia, respektíve niektorá obec už by nechcela mať spoločný školský obvod s mestom Gelatovce, aby sme nemuseli rušiť. Jedno uznesenie prijíma, ďalšie zruší sa len konkrétne uznesenie. Čiže dám hlasovať, kto je za, aby do našeho školského úradu obvodu patrili obce Matovce, Fiaš, Lužany, tak ako je to uznesení. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Ak nekonštatujem, že do našho školského obvodu boli schválené obce Fiaš, Lužany, Prítopky a Matovce. Ďakujem, pán prezident, sa páči ešte. Ďalším bodom je návrh na schválenie zmluvy o výpožičke pre Centrum právnej pomoci Svidník. Opäť obdržali ste návrh uznesenia, taktiež dôvodovú správu. Centrum právnej pomoci Svidník nás požiadalo, či im môžeme ísť v ústrety, aby sme podpísali aj nejakú zmluvu o výpožičke. Jedenkrát mesačne by si chceli prenajať u nás kanceláriu, keďže ide naozaj o sporadický nájom, neuvažovali sme o nejaké kancelárie v dome služieb, ale chceme im vytvoriť priestor tu na mestskom úrade. Chcú sa priblížiť občanom, chcú im pomôcť, aby ľudia z okolia Giraltoviec nemuseli cestovať do Svidníka, preto sme im ponúkli jednu kanceláriu, oni nám dokonca už zaslali aj nejaký harmonogram, konkrétne zajtra by bol ten prvý deň, kedy by chceli u nás pozvať klientov, respektíve kedy by už u nás fungovali. Vzhľadom k tomu, že schválenie zmluvy o výpožičke je v kompetencii mestského zastupiteľstva, keďže ide o bezplatný prenájom, preto to predkladáme vám. Nebolo to napríklad na komisii správy majetku mesta, lebo nie sú to štandardné priestory, ktoré by sme prenajímali. Sú to priestory v rámci mestského úradu, ktoré my si vieme už upraviť to fungovanie, že jeden deň v mesiaci to vieme poskytnúť. Nemali na nás žiadne nároky, nepotrebujú vypočtovú techniku, nepotrebujú internet, potrebujú doslova len niekde sadnúť kanceláriu s pár stoličkami. V dôvodovej správe vlastne máte vysvetlené, čomu všetkému sa venujú. A vzhľadom k tomu, aby mali istotu, že po mesiaci sa tu budú môcť ukázať znova, tak nás požiadali teda o podpis nejakej zmluvy. Preto navrhujeme formu zmluvu o výpožičke pre najatáne priestory. Tá kancelária bola na druhom poschodí, kde sedí pán Eliáš teraz, čiže oni raz tam sedí aj pani Andríková, ktorá je z centra podpory najmenej rozvinutých okresov, kde chodia raz za dva týždne alebo raz za týždeň ku pani Andríkovej na dohodnuté stretnutia, ktoré pripravuje materiály pre vládu a pre určité aktivity na podporu ich podnikania. Tu by chodil pán Kolečáv, alebo ten jeho pracovník. Centrum podpory bolo Svidnícke vyhodnotené ako jedno z najlepších v rámci Slovenskej republiky. U pána ministra, pán Kolečáva, mladý právnik, ambiciózny, myslím si, že využívať túto službu budú najmä občania romského pôvodu, ktorí idú do zeleného osobného bankrotu. Čiže aby sa zbavili tých dlžob, ktoré majú po prvej a druhej vonde privatizácie, kde ich exekutori, dá sa povedať, len zdierajú, pretože za 500 alebo za 1000 bývalých korún dneska od nich pýtajú tisíce eurách ako za tie výpožičky. Čiže toto je kvôli tomu, aby tí občania nemuseli chodiť do Svidníka, aby túto agendu mali tu. A tu treba povedať, že fakt aj toto je činnosť našich terénnych a komunitných pracovníkov, ktorí im spisujú tie papiere pre právnika a všetky tieto veci, aby boli aj tieto rodiny, dá sa povedať, očistené od určitých zlodejstva, ktoré sa ide okolo narodí. Je to pomoc pre občanov, bezplatné služby sú poskytované, takže tu naozaj sme chceli výzvu stredy. Nech sa páči. Veľmi dobrá myšlienka.
som na tej istej chodbe, kde je to centrum osadníkov, že asi vy ste, koľko ľudí tam chodí, nie len romského pôvodu, aj bielých nozek, ktorí sa možno vlastným pričením dostali do problémov. Ja, keby som mohla, ako neviem, čo oni mali požiadať, ako raz sme začne, lebo som... Oni, to je ich požiadavka. Aj viac ako raz sme začne, pardon. Začínajú tak, uvidíme, čo to bude. No, takže jednoznačne si myslím, že toto pre vás spáže, je to potrebná pomoc. Ďakujem. Keď sa môžem opýtať, stačí mi prenajímame dobre služieb pre okresnú radu, myslím, že tu je miestnosť. Oni majú non-stop prenajatú, ako na... Oni za ňu platia, majú prenajatú. Ku ním sa nedá, lebo oni tam majú asi materiály ostávať. Majú materiály, všetko. A druhá vec je, oni chcú, tak aspoň pán Kolečáva vysvetloval, že ja si viem, koľko ľudí si tu môžem na tento deň objednať, ktorí mi tu prídu, donesú mi papiere, spravím, spracujeme s nimi, o mesiaci tam ďalších 4-5, to nie je zase taká vec, že by tu bola fronta ľudí, hej. Až takéto tu Svidník je to predsa už trošku väčšie aj tak, a oni už si túto agendu budú viesť a zabezpečovať sami, hej. No, tiež nechceme, že na mestskom rade, ale tak dobre, jeden deň mesiaci sa to dá vydržať. A s nimi, neviem, či sa nevedeli dohodnúť, a druhá vec je, preto tam dávajú tie vypožičky, bo my sme len kýbli ruku, že až tak dobre budete chodiť, a dobre. Ale nie, my chceme mať všetky veci, jak právnici, na papieri, aby to bolo čisté, že by aj on to mohol prezentovať ku svojmu ministerstvu, že takéto rozšírené kroky má a robí. A robí to dobre, pán Kolečáva. Vzhľadom k tomu, že to je program dnešného rokovania, nedovolili sme si ešte oznámiť to vonku, na budúci mesiac to vyjde aj spravodajcovi, taktiež nejaké materiály dáme vonku do vývesných tabúľ, aby ľudia vedeli. Zajtra je zhodou okolností ten prvý deň, no tak povedali sme, že je predpoklad, že sa to schváli, ale samozrejme nechceli sme to dávať ešte nejak na úvod. Čiže dám hlasovať, kto je za schválenie vypožičky pre Centrum právnej pomoci formou tej kancelárie. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa, tak nekonštatujem, že schválili sme zmluvu o vypožičke pre Centrum právnej pomoci Svidník. Ďakujem, pán predseda. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, v ďalšom bode číslo 10 predkladáme vám návrh na schválenie realizácie projektu rekonštrukcia cesty v centre romskej osady v meste Gyraltovce, ktorý trošku sledujete, úrad spolnomocnenca vlády vypísal výzvu do 4. novembra na predkladanie žiadosti na sociálne kultúrne potreby, ale aj na riešenie nepriaznivých situácií v romských komunitách. Dávame projekt na rekonštrukciu cesty v romskej osade s tým, že máme spracovaný projekt, rozpočet, výška je maximálne, tam je do 20 000 eur, myslím, že aj takto pán Sobko dával 20 680 v dôvodovej správe a schválenie 5% spolufinancovania, aby sme to vedeli dať do rozpočtu na rok 2019. Čiže je to meký projekt, jednoduchý pre úrad spolnomocnenca vlády. Sú to tam veci odkonzultované, treba to podať do 4. novembra, aby sme mali schválené aj 5% spolufinancovania. Dotazy k tomuto. Pán Sobko dneska zo zdravotných dôvodov išiel k lekárovi, takže nie je tu tak prekladateľa. V dôvodovej správe to odpísal presne celý projekt, aký je názov tomu všetko. Takže. Sú k tomu nejaké pripomienky, dotazy? Ak nie, dám hlasovať, kto je za, aby sme schválili 5% spolufinancovanie projektu rekonštrukcia cesty centre romskej osady v meste Gyraltovce. Ďakujem, niekto proti, zdržal sa, a nie, konštatujem, že schválili sme uznesením 5% spolufinancovanie. Ďalej by som poprosil pána Kozáka, hlavného kontrolóra, správu o činnosti do 39. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní, predkladám vám správu o kontrolnej činnosti za obdobie jún až september do 39. Materiál obsahuje vlastne tieto správy, ktoré som v kontrole vykonal. Dvojka je to kontrola pokladničnej knihy za mesiac august. Trojka požiadavka plnenie uznesení za prvý pol rok a vaša požiadavka o splatení pokuty 1500 eur za stavebné práce a garáže bez stavebného povolenia. Ďalej, poskytovanie informácie podľa 211 infozákon.
ďalej vyhovovanie sťažnosti v zmysle zákona o sťažnostiach číslo 9 z roku 2010, kontrola plnenia príjmovej časti rozpočtu, teraz to bolo predmetom rokovania bod číslo 6, aktuálne k 30.9. ja mám ku programu ku 30.6., čiže za prvý pol rok. Toto čísla sú aktuálne. A posledné, kontrola plnenia prijatých opatrení na základe výsledkov kontroly. Materiál ste obdržali v číselnej forme, preto nebudem čítať tento rozsiahlý materiál v celom rozsahu. Zastane sa pokladničná kniha, júl, august, tam boli príjmové doklady, výdavkové doklady, pokladničná hotovosť bola dodržiavaná v celom sledovanom období, čiže tých 2500 eur. V júli neboli zistené žiadne nedostatky, žiadne opatrenie neboli prijaté, čo sa týka v auguste. V auguste tam doklad číslo 437 výdavkový, bola daná dotácia pre Slovenský zväz protifašistických bojovníkov vo výške 250 eur. Tam chýbal podpis a pečiatka príjemcu, čiže prevzatie Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Čiže dá som tam opatrenia k výdavkovým pokladničným dokladom poskytnutým mestom, doklade príjmovy a výdavkový pokladničný doklad prijímateľa. A dotácie poskytovať až o splnení náležitosti, ktoré je potrebné podľa 431. Ďalší bod, kontrola plnenia uznesení za prvý pol rok. Vy na každú zastupiteľstve robíte kontrolu plnenia uznesení. Ja som to robil za prvý pol rok a tam som zahrnul aj úhradu pokuty tých 1600 eur za stavebné práce bez stavebného povolenia. Zistený stav. V prvom pol roku ste prijali 33 uznesení, tam sú rozpísané, ktoré druhé uznesení boli. A čo sa týka opis týchto uznesení, uznesení číslo 306 z roku 18 schválili ste vyradenie centrálneho šťastu zo siete škôl, úloha sa plní, bolo zaslané 21.3. na ministerstvo školstva, do 8.8. ministerstvo školstva odpoveď nedalo mestu. Uznesenie číslo 306b bolo zaradenie centrálneho času pri základnej škole, úloha je splnená, ministerstvo školstva dňa 15.6. zaslalo mestu rozhodnutie o zaradení CVSčka po siete škôl. Uznesenie číslo 307, vymoženosť pohľadávky 614 od pána Šteklača, úloha je splnená, pohľadávka je odpísaná. Uznesenie číslo 308, predaj nehnuteľnosti v prospech Petra Kacinského. Vy touto problematikou ste sa zapodievali na zastupiteľstve, čiže úloha je v riešení, nakoľko realitný makler neinformoval pána Kacinského o závade, čiže vstup cez cesty prvé triedy tam nie je daný. Inžinier Matý vám to vysvetľoval na zastupiteľstve. Úloha uznesenie číslo 312. Previesť prebytok hospodárenia za rok 2017 do rezervného fondu, úloha je splnená, 22.3. bola časka prevedená. Uznesenie číslo 314, dotácie pre schválené mesto, úloha sa postupne plní, tak ako je rozpis urobený, čiže táto úloha je v plnení. Pre mestský futbalový klub Požiarníkov, Jesokov, Iskra a tak ďalej, pre všetky, čo ste schváľovali, sa to postupne plní. Uznesenie číslo 316 schváľuje zmluva o budúcej zmluve o zriadení vesného bremena. Úloha je splnená, zmluva bola uzavretá 27.18. Uznesenie číslo 321 schválenie predložené žiadosti o dotáciu spolufinancovanie z projektu Požiarná zbrojnica. Úloha sa plní, táto žiadosť postupila do druhého kola na schválenie. Uznesenie číslo 324, úloha je splnená, modernizácia poliklinky, zámer bol zaslaný na ministerstvo. Uznesenie číslo 327, schváľuje rozdelenie zisku mestských poľných služieb, tak ako je to rozpísané, 21% daň zo zisku, 30% do rezervného fondu, 20% do sociálneho fondu a do fondu odmien 29, ktorá je splnená. Tak percentuálne, ako bola prijaté vašim uznesením. Uznesenie číslo 328 schvaľuje zradenie Spojenej školy Giraltovce,
so zložkami, ktoré sú uvedené, úloha sa plní. Odbor správy majetku VUC, Prešov a odbor školstva pripravujú podklady na zriadenie spojenej školy od 1.9.2019. Uznesenie číslo 330. Súhlasí s prijatím úveru pre vlastníkov bytov na Dukelskej ulici vo výške 25 000 eur. Úloha sa plní, práce na rekonštrukcii a zateplení sa realizujú. A uznesenie, tam bolo požiadavka, ohľadom tej pokuty 1 500 eur za stavené práce v garáže bez stavebného povolenia. Pokuta bola uhradená prevodným príkazom na účet mesta 6.2.2018. Ďalší okruh je to infozákon. Predmetom bolo poskytnutie informácie v súlade so zákonom 211 číslo z roku 2000. Zistený stav, mesto má prijatú smernicu o poskytnutí informácií v zmysle zákona 211 z roku 2000. Písomné žiadosti sa prijímajú na podateľný mestského úradu. Za sledované obdobie, čiže prvý polorok, mesto eviduje 3 došlé žiadosti o poskytnutie údajov. Všetky boli vybavené a sú evidované z spisových obalov. Všetky tri boli vybavené elektronickou poštou, žiadna z nich nebola doručená iným spôsobom. Čo sa so týkali? Týkali sa zoznamu pozemkov, komunikácií a aj výmery, nachádzajúci sa v meste, to bola prvá žiadosť info. Druhá bola záverečný účet hospodárenia a rozpočet na rok 2017. Výsledok takisto je vybavený, informácia bola zverejnená na webovej stránke mesta. A tretia požiadavka, zoznam zaslaných neuhradených faktúr 31.5. takisto výsledok vybavenia, čiže všetky informácie boli vybavené v zákonu stanovené lehote podľa paragrafu 17 infozákona. Tu som nezistil žiadne nedostatky. Ďalšia oblasť je to kontrola vybavovania sťažností podľa zákona číslo 9 z roku 2010. Na mesto prišli 3 sťažnosti, zistený stav. Mesto má schválené zásady postupu pri vybavovaní sťažností. Prvá sťažnosť sa týkala presakovania žumpy vo Francovciach, bola pridelená zamestnancom mesta pánovi Antlíkovi a pánovi Šilovi. Sťažnosť je opodstatnená, sú tam vypracované 2 zapisnice. Na zisťovanie boli prizvaní aj regionálny úrad verejného zdravotníctva vo Svidníku, okresný úrad Svidník, odbor starostlivosti o životné prostredie, mesto Giratovce. Tam boli dané požiadavky, aby bola doložená bol doložený protokol o skúškach vodotesnosti. Tento doposiaľ nebol od dotyčného doložený na mesto. Ďalšia žiadosť bola pridelená pánovi Filovi. Výstavba oplotenia pozemku číslo 1060. Sťažnosť je opodstatnená. Po výsledku bola vypracovaná zápisnica. A tretia bola sťažnosť pridelená inžinierke Tatiane Mitalovej, zamestnankyni mesta, o porušenie zákona o ochrane nefajčiarov. Správa majetku k tomu ešte neprerokovala túto sťažnosť. Sťažnosť je opodstatnená. Čiže opis zistených nedostatkov. Tieto sťažnosti boli pridelené zamestnancom mesta. Mesto má schválené zásady postupu pri vybavovaní sťažností v podmienkach mesta z dňa 26.8.2010, uznesenie číslo 287. Čiže pri vybavovaní sťažností majú byť tieto sťažnosti pridelované komisii, ktorá je v podstate vytvorená podľa zásadu postupu pri vybavovaní sťažností. V meste je to mestská rada. Šiestý okruh. Daňové, nedaňové príjmy. Toto ste teraz mali bod číslo 6, podrobne aktualizované ku 39. Čo sa týka stav
ku 30.6. daň z pozemkov bola na 36,4, zostáva 27,5 z nebytových priestorov a z bytových na 50,3 a za psa bola plnená daň na 54,1. Nedaňové príjmy boli plnené na 52,43. Výška grantov bola poskytnutá v percentuálne na 53,19%, tu neboli vystené žiadne nedostatky. A posledný okruh, ktorý som kontroloval, kontrola plnenia prijatých opatrení, zistený stav, boli v troch správach, pri troch kontrolách boli dané opatrenia, navrhnuté opatrenia hlavným kontrolorom. Prvé opatrenia sa týkalo spolupráce riaditeľa škol a školských zariadení pri pripravovaní rozpočtu, čiže táto úloha je stála. Riaditeľia škôl a školských zariadení majú spolupracovať s finančným oddelením pri príprave rozpočtu na ďalší rok a priebežne kontrolovať plnenie rozpočtu v roku s tým, že keď sa robí aktualizácia, že by oni boli do toho zahrnutí. Čiže úloha je stála, plnenie je priebežné, najmä pri príprave rozpočtu na nový rok. Opatrenie z 23.5. prerokovať komunálny plán. Dnes sa táto úloha splnila. Komunitný plán sociálnych služieb je prerokovaný a schválený. A ďalej úloha, tam bola daná prerokovať žiadosť neziskovej organizácie, takisto zasadula jar, áno, bola prerokovaná na zastupiteľstve, zasadala komisia sociálna, zdravotná a bytová, mali mať zasadnutie do 19.10. Po posúdení týchto správ má byť spracované stanovisko mesta. A opatrenie z 30. maja 2018, tam bolo vykonať inventarizáciu v obraci vysporiadania pôvodných teplovodných rozhodov kanálov z roku 2009. Úloha doposiaľ nebola splnená. Je to záležitosť inventarizácie majetku, keď bude sa robiť inventarizácia majetku. Som na tú tému, ako som to preveral u pána prednostu a na správe majetku, čiže keď bude robená inventarizácia majetku, tieto teplovody budú v tomto roku ako vyradené z inventára mesta Giratovce. Toľko o činnosti, ktorú som vykonal za obdobie od júna do 39. Ďalej na jednom zastupiteľstve ste dali ešte úlohu, aby som pripravil správu o prechode majetku, o prechode zúšky na právny subjekt. Malo to byť 1. septembru, posunulo sa to mesiac, čiže v podstate tieto podklady ešte nie sú uzavreté, že nie som mohol spracovať správu. Čo je urobené, je podpísaná zmluva o najmä nebytových priestorov. Bola 7.9. podpísaná zmluvnými stranami, čiže mestom a Zúškou. A je spracovaný aj zoznam zaradeného drobného majetku Zúš. Doposiaľ ešte nie je to uzavreté. Áno, čiže drobný majetok ešte tento prehľad nie je urobený. Keď budú písomnosti uzavreté, tak túto správu pripravím do zastupiteľstva, ktoré bude nasledovať po termíne, ktoré bude hodné na spracovanie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj ja hlavnému kontrolovi mesta. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci. Dotazy na pána kontrolóra o finančnej správe, činnosti. Pár veciam, pán kontrolór, dneska ešte bude rôznom, sedeli sme pred zastupiteľstvom ohľadom vysporiadania neziskového kontrolóra majku v základnej umeleckej škole, pretože mali sme s pánom riaditeľom dohodu, že tento na právny subjekt prejdeme od 1. januára, ale po poslednej porade pracovníčok nášho úradu a vedúcej finančného správe od auditora to, že tento stav musí byť skôr, pretože bolo vydané už v septembri IČO, čiže tento posun dáme od 1. novembra 2018. Amen. Čiže potom už, ak tieto veci dáme do poriadku, tak dáme aj do veci. Ďakujem. Nech sa páči ešte na pána kontrolóra. Ak nie, ďakujem, tento materiál berieme, schvaľujeme. Berieme na vedomie. Pani poslanci,
prechádzame k interpelácii a bude rôznom. Ja začnem s tým materiálom, ktorý ste dostali, to je tá Rumida. Poslali vám návrh na odpísanie nevymožiteľnej pohľadávky voči spoločnosti Rumida. Tým, aby nám to z nášho ústavníctva vypadlo, je tam už rozhodnutie krajského súdu o vymazaní z obchodného registra ex offo, čiže táto pohľadávka ostane nevymožiteľná. Nám, aby nefiguroval ďalej v našom ústavníctve, potrebujeme ju uznesenie mestského zastupiteľstva schváliť o vyradení v nevymožiteľný a odpísaný. Nech sa páči, tomuto ešte dám hlasovať, kto je za odpísanie nevymožiteľnej pohľadávky. Ďakujem, niekto proti, zdržal sa, tak nekonštatujem do uznesenia, že mestské zastupiteľstvo schválilo odpísanie nevymožiteľnej pohľadávky voči spoločnosti Rumida SRO. Ďalej, dostali ste návrh na ocenenie spoluobčanov, ktorý navrhujeme vo vedení mesta na ocenenie pri príležitosti z tého výročia vzniku Československej republiky. Na základe nášho všeobecného záväzného nariadenia z roku 2014 mesto stanovuje zásady pre udelenie čestného občana mesta, ceny mesta a ceny primátora mesta. 26.10.2018 dostali ste materiál o pozvánku na odhalenie pamätníka pre príležitosti z toho výročia vzniku Československej republiky, ktorý sme presunuli od zvrchu z kopca od knižnice na námestie pred Starý mestský úrad, kde v niektorých týchto miestach pôvodne bol aj na začiatku roku 2028 inštalovaný, neskôr bol presunutý hore na kopec, nedozvedeli sme sa ani z kroniky, ktorým to roku asi bolo. Chceme to vrátiť tu naspäť, aby ten pamätník patril tam, kde, pretože hore bol nie že na neviditeľnom, na viditeľnom, ale málo dostupný pre našich občanov. A navrhujeme na udelenie čestného občianstva mesta Giraltovce pani Zuzane Kucharikovej, jednak ako najstaršej občianke, a Jozefovi synovi. Ďalej na cenu mesta Giraltovce Štefan Koreň a doktor Miroslav Dojč a rozhodnutie o udelení ceny primátora Helene Sušinkovej a Emilovi Vzdilovi. Pozerali sme dosť do našej kroniky a vybrali sme občanov, ktorí boli v rámci spoločenského života a robili niečo pre mesto Giraltovce, či už ako poslanci, alebo ako funkcionári, alebo zamestnanci mesta. Pričinili sa o rozvoj mesta, či už v oblasti zdravotníctva, športu, kultúry, vzdelávania, ale aj radových občanov, aby sme pri tejto príležitosti sme sa nášho VZN-ka opäť ocenili aj týchto občanov. Tá predstava asi na to 26.5. je taká, aby o tej 13. hodine prebiehol akt odhalenia pamätníka s nejakým krátkým príhovorom a nejakú básňu, potom by pokračovala slávnosť v Dome kultúry, kde by mala byť akadémia za účasti našich škôl. Chcem povedať, že fakt riaditeľ je veľmi operatívne a dá sa povedať rýchlo zaujali stanovisko a pomohli zabezpečiť kultúrny program. A tú akadémiu, myslím, že celku podľa toho rozpisu, ako je, podľa tých 8-čkových rokov, čiže je to rok 18, 28, 48, 68, 88, ku každému tomuto významnému roku by mala byť nejaká scénka alebo nejaké pripomenutie si tohto významného roku a poprepletané aj s vstupom základnej umeleckej školy, čiže všetky školské zariadenia mimo materskej školy sa do tejto aktivity zapojili. Počítame, že by to malo byť kultúrny program na nejakú hodinu, hodinu a pol. A po tejto akadémii by bola recepcia. Po skončení akadémie by sme udelili tieto návrhy na cenu mesta, čestný občan a cena primátora. A potom by bola recepcia dole v tej sále Topľanu na prízemí. Je to otvorený, je to náš návrh, nech sa páči, ak máte nejaké veci ešte vy do návrhu,
Fakt prechádzali sme ľudí, ktorí by prichádzali do úvahy a pozerali sme do kroniky a do našej pamätnej knihy, ktorí boli ocenení pri 6. výročí, niektorí boli pri jednotlivých spoločenských organizáciách, či už hasiči, keď mali 90. výročie, niečo tam mali záhradkári, niečo tak, ale je to náš návrh, prosím, nech sa páči. O tom schvaľujete vy, my sme dali návrh, máte vy nejaké ďalšie návrhy, nech sa páči. Na toho 26. bol by som rád, ak by poslanci brali účasť tam, aby je to hore v sále, je to po obede. Pozvali sme aj hostí, to slova pánom prednostom volali sme až Krom Ježiš a chceli sme to mesto Kojekin, aby naspäť, no 26. zhodou okolností aj oni majú to 100-ročné výročie. Aj keď 5. októbra oni prebehli voľby, oni majú voľby trošku iný systém ako my, že oni volia len poslancov a poslanci medzi sebou si volia starostu a miesto starostu, takže snáď možno nejaká delegácia od nich príde, ale nevedel nám ešte pán starosta zaručiť, že niekto príde z Polska, z Ústíkov Dolných, aj z Bielopola, niekto určite prídu delegácie, tam skončili voľby včera o 22. hodine v Ústíkov Dolných ostal bývalý primátor aj vo Bielopoli takisto, čiže Marek Pečar v Bielopoli a Bartovič, Bartoš Romovič, ten ostal v Ústíkov Dolných. Tak, nech sa páči, ak máte nejaké návrhy vy ešte k tomu, alebo ešte necháme otvorený materiál na záver. Dám hlasovať, kto je za, aby bolo občanom udelené čestné občianstvo mesta Giraltovce pani Zuzana Kuchariková a Jožko Cina a pánom Štefan Koreň a doktor Dojč cena mesta Giraltovce. Kto je za? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa? Ak nekonštatujem, že schválili sme týchto občanov na ocenenie dňa 26. októbra pri príležitosti 100. výročia vzniku Československej republiky. Tú informáciu ďalšiu, ktorú som hovoril už, čo dneska sme mali na porade my, ohľadom riaditeľa základnej umeleckej školy, my sme sa s pánom riaditeľom dohodli, že pôjdu tieto veci až od 1. januára. No po upozornení daňového úradu a od nášho auditora pána Láža, ako náhle bolo organizácii pridelené IČO identifikačné číslo a daňové identifikačné číslo, organizácia nám už v systéme vychádza ako samostatný subjekt. Máme za to, že už za tretí kvartál budeme dávať nové hlásenie, ale za štvrtý kvartál už základná umelecká škola si bude robiť svoje materiály ako právnický, ako samostatný subjekt s právnou subjektivitou. Čiže tieto veci už dievčatá na spoločnom umeleckom rade na finančnom pripravujú veci, a plus naša vedúca finančného odboru, ktorá pripraví rozpočet a tento rozpočet by sme dali na ďalšie zastupiteľstvo. Čiže celý rozpočet ako je schválený, len presun peniaze za posledné 2 mesiace, november, december pre základnú umeleckú školu. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, ešte s jedným bodom, je tu už, dovolte, aby som privítal aj pani Gajdošikovú, konateľku polikliniky IELB Giraltovce, ktorá dala minulý týždeň, 4. alebo 5. teraz neviem, žiadosť na mesto Giraltovce o úpravu ambulancie alebo zariadení, v ktorom funguje RTGčko, čiže rentgen, z toho dôvodu, že IELB má prenajaté tieto priestory v našej poliklinike, ktorej vlastníkom je mesto. Starý stroj doslúžil a treba obnovu nového. Z nášho pohľadu, čo sa týka mesta, žiadajú nás, aby sme spravili úpravu podlahy antistatickej, pretože toto je podmienka pre zdravotníkov, aby tam mohli rentgen namontovať alebo spojazniť a čiastočnú úpravu stavebných prác, čiže nejaký posun elektrických rozvodov a nejakého okienka pre pracovisko. Ja by som poprosil pani inžinierka, aby bola taká dobrá a oboznámila poslanci. Takže dobrý deň, ja som Gajdošiková, ak ma ešte niekto nepoznáte.
Ja som si dovolila požiadať mesto o pomoc. Poliklinika s mestom síce má žiadosť z eurofondov o vybudovanie ultrazvukovo-rentgenologického pracoviska. Chceli by sme to robiť z eurofondov, pokiaľ by sa to dalo, a je to posledná vec, ktorá čo sa týka zdravotníctva, myslím si, že to chýba, aby sme boli v 21. storočí konečne. Ale problém nastal taký, že kým dojde schváleniu a tak ďalej tých projektov, tak môže prejsť aj pol roka, aj rok. Momentálne stav je taký, že máme 38-ročný celotelový rentgen, ktorý už tento rok sa dvakrát pokazil. A teraz minulý týždeň to bolo už tak akutné, že už kondenzátor odišiel, takže 3 dní vôbec nešiel rentgen a nebolo ešte vôbec isté, či ten starý spojazníme. Našťastie našla firma Medisray, ktorá zabezpečuje servis a opravu, našla niekde, neviem kde, proste ani som sa nepýtala, nejaký kondenzátor, ktorý spajkovali nejaký proste, aby to sa spojaznilo. Samozrejme, že ja nečakám so založenými rukami, zobrala som si nejakú požičku, podarilo sa mi zohnať vďaka nejakým tým kontaktom 8-ročný plne digitálny rentgen, ktorý by sme vlastne ten starý rentgen vymenili za tento, a keby sa podarilo tie eurofondy, tak by sme mali vlastne tým pádom, tento by bol ako záložný a mali by sme potom komplet nový. Tento avšak problém je ten, že ja som si to dala pozrieť aj úradom pre radiačné žiarenie, kontrola z Košic, a oni povedali jednoznačne, že antistatická podlaha, ktorá je tam teraz, je nefunkčná. To znamená, nový rentgen, digitálny, ten, čo je zakúpený, ja nemôžem dať na tú podlahu, ktorá je teraz. No a ďalšia vec, že ak vymeníme ten, ktorý teraz každú chvíľu môže znovu sa niečo pokaziť, lebo 38-ročný rentgen to už teda dosluhuje, naozaj to už je až cez hranicu, proste viac ožaruje, lebo tým pádom tam, viete, tie staré žiarivky, to máte aj, to vidíte, že aj keď doma máte svetlo, tak stará žiarovka viac potrebuje a tak ďalej. Viac ožarujeme pacientov, pracovníci, ktorí tam sú a robia s tým, sú viac ožiarení, kdežto ten digitálny rentgen práve zabezpečuje, aby to ožarovanie toho pacienta bola čo najmenšia. Ale vravím, všetko to stojí na tom, že tam jednoducho sa musí urobiť nejaký prípoj rozvodu, sa musí niečo obnoviť tam, lebo ten digitálny rentgen potrebuje iné pripojenie ako ten starý, čo je teraz. Takisto konečne pacienti, ktorí napríklad sú v rámci polikliniky a budú u nás rentgenovaní na tom pracovisku, tak je zabezpečené tým, že už sú plne spojené vlastne tie ambulancie. To znamená, že pacient nebude musieť mať chodiť s tým snímkom, hej, ale jednoducho lekár dostane priamo snímok do počítača, kde si to pozrie. Alebo keď pôjde niekde na iné ošetrenie, dostane na CD-čku, hej, tú snímku. Takže je to výhodnejšie po každej stránke, ale opakujem, požiadala som mesto o pomoc, lebo ja už som vlastne zaplatila vlastne ten rentgen, potom paxové uložisko, a vlastne potrebujem tam urobiť tú antistatickú podlahu, bez ktorej tam nevieme ten nový rentgen umiestniť. Potrebujeme aj okienko väčšie, pretože teraz čo tam je, tak je také špeciálne, ale my potrebujeme špeciálne, ale väčšie kúsok k tomuto, práve k tomu rentgenu. A tak ja som vlastne poprosila mesto o pomoc, keďže vlastne sme v prenajme a už naozaj nemám prostriedky na to, aby som taká, pre predstavu, antistatická podlaha by vyšla na úplne to minimum, čo musí byť, nejakých 3700 eur. Plus okienko, to je nejakých 1200, no ale bez toho to nevieme proste zabezpečiť. A obávam sa, že naozaj tak ako teraz 3 dní proste vyšlo, že sme zháňali tú náhradnú súčiastku, obávam sa, že každú chvíľu môže znovu, že naozaj ten stav toho rentgenu je havarijný. Nový máme nachystaný, ale nevieme ho umiestniť, lebo do týchto priestorov nie je možné to umiestniť. Ďakujem pekne, nech sa páči. Sa pýtajte, akože niečo. Vôbec, čo sa týka politiky, nech sa páči. Máte tu teraz možnosť. Pýtajte sa. Konateľka politiky ELB, SRO, poznáte to.
Lebo keď vypadne ten rentgen, tak tí naši pacienti, obyvatelia by museli dochádzať 30 km hej, po nejakú snímku, to znamená, chirurgickú ambulanciu by sme mohli zrušiť, hej, zatvoriť, lebo keď sa stane úraz, nevieme to zrentgenovať. Ortopédia, neurológia, všeobecní lekári tiež potrebujú, pán doktor Deutsch veľa k nám posiela, takisto pediatri potrebujú, hej, zrentgenovať, foxy a tak ďalej, no museli byť obyvateľia chodiť 30 km do najbližších zariadení. A jednu celkový rozpočet, ktorý som dostal ja od pani riaditeľky, tak je nejakých 69 700 a čo sa týka nás mesto, tak je to okienko plus tá antistatická podlaha do nejakých 5000 eur. Spýtam sa pani riaditeľka, dá sa to vykompenzovať aj najmo? Áno, veď ja som aj povedala, ponúkala som možnosť, že proste ja by som ešte pozhaňala peniaze, že by sa to nejak aj postupne treba započítavalo s najmom, ja neviem, po 500 eur, alebo akože, lebo naozaj stav je taký, že hľadám riešenie, ako proste to urobiť, aby naozaj tí naši obyvateľia nemuseli chodiť. O čo ide? My máme ešte rok a pol, dva roky udržateľnosť projektu v rámci eurofondov a ak nám tí lekári pôjdu preč, my naplníme tzv. Nábehové krivky, alebo jak sa volajú, merateľné ukazovatele, čiže my tieto veci potrebujeme, aby poliklinika bola funkčná, aby to fungovalo a jednak aj nielen z toho dôvodu, že je to v rámci Európskej únie, ale aj v rámci toho, že ak to zdravotníctvo máme a tak máme ho my, tak sa musíme o to starať a slúži nielen pre našich občanov, ale aj pre široké okolie a aj z toho dôvodu chcem povedať, že táto poliklinika za posledné 4 roky nabrala svoj cvenk a dá sa povedať, že je na úrovni okresných polikliník. Aj keď teraz, keď sme s pani Gajdošikovou dávali tú žiadosť na nové rentgeny a všetko my sme tam natarali, aj tie naše stavebné opravy, veď to viete, schvaľovali ste 5% spolufinancovanie. Prvá správa bola taká, že keď som bol na jednaní u pána generálneho riaditeľa Docik, tak nám povedal, že poliklinika Vilautovce, keď si prešiel, že to je už štvrtá na vrchu, že šľahačka aj Čerešňov, že to nie sú poliklinika, a tie sú v rámci Slovenska, kde treba viac peňazí, tak povedal, áno, rentgen vám vieme odsúhlasiť, ale určite stavebné opravy si budeme musieť robiť mesto sami. Hej. Takže aj z toho dôvodu riešime, čakáme za nejakým tým ďalším posudzovaním tohto projektu, ale toto vyzerá na havarijný stav. Ak sa poliklinika a aj lekári, vieme, aký je problém v okolitých mestách, už samotné okresné mesto Svidník, Medzilaborca, ani nehovorím, teď dneska poslanci schváľovali 50 000 dotácií pre lekára, platia mu byt a je všetko, len aby nie to medzilaborci a bol. Tu ešte takýto stav nie je, ale treba tieto veci riešiť. Tak neviem, aj s vašim súhlasom, aby ste vedeli o tom, že ak pôjdeme do tej úpravy, je to, neviem, že nejaká horibilná čiastka, okolo 5000 eur, ale aby ste vedeli o tom aj vy, či už sa dohodneme potom formou nájmu, alebo aby sme mesto ku koncu roku stali lepšie, tak vieme, tieto veci si potom prefinancovať, ale aby ste túto informáciu mali aj vy. Preto to dávame vonku aj pre poslancov. Nech sa páči, máte tu pani Gajdošikovú, pýtajte sa. Tak termín, dokedy to tak hojí? No už včera bolo neskoro, tak vám poviem, lebo naozaj minulý týždeň, 3 dní nešiel vôbec rentgen. A je vraj vďaka tomu, že ten pán z toho Medizraelu má ešte oca, ktorý tieto staré rengény z Feroniči, odkiaľ to opravovali, tak on prišiel, starý pán, viete, taký už pomaly 80-ročný a on povedal, že proste to treba pospajkovať, no to keby ste videli, tak ako... Myslím to, že ti nevieš, pán primátor hovoril, že po koncu roku podľa toho, aby sa stalo, že by sa to bolo... Nie, tam, toto, ak je tu, že budete vedieť o tom aj vy, tak my si už potom nájdeme systém prefinancovania, ale aby ste boli informovaní aj vy, ak dáme do opravy rozpočtu, že nie, že za čo sme spravili a nikto o tom nevedel. Toto som hovoril, keď pani Kajdošiková, to bola štvrtok, ja som mal dovolenku, ráno som prišiel tu, lebo mi volala, že je havarijný stav na poliklinike, tak som hovoril, že dobre, dajte to vonku, napíšte, čo vás trápi a prejdeme to s poslancami, aby tieto veci išli tak, jak legislatívne, tak ako majú ísť. Ja tiež som toho názoru, že veci treba, aby to funkčné bolo, aj keď hovorím, poliklinika je naša a myslím, že ďalší, čo to bude robiť, treba sa s tým tam usporiadať, ako sme robili pri dome smutku, či ako sme robili pri dome služieb, aké sú to nákladové stanoviska, čo je pre nás. My sme už niektoré veci s pánom prednosom zabavili, že či už riešili upratovačky tam trošku ináč i všetky veci, lebo sú to všetko pre nás nákladové položky. No, stále som hovoril a presadzujem to, aj presadzovať budem, keď budem v samosprave,
že samospráva nie sme podnikateľský subjekt, nie sme tu len na tvorbu zisku. My sme tu na to, aby sme služby poskytovali, ale zase od hentál po hentál, aby to malo nejaké medze, aby to malo nejaké pravidlá, aby to bolo aj pre samospráva nemusné. No a zdravotníctvo, je to málo miest takých, ktorí si ešte tieto veci drží, veď vieme, že polikliniky sú väčšinou všetko sprivatizované, Krista Krížom, vieme, aký postup tu bol za posledných 10 rokov, takže žiaľ Bohu, tú polikliniku sme dostali, dá sa povedať, že sme ju aj s dlhom, keď sme brali od Vúcky s nejakým 1,5 milióna korunách, dostali sme ju do nejakých, nehovorím, že ziskových, ale nejakých relevantných číslach, potom nám pomohlo to, že sme robili z eurofondov, že sme ju spravili, je tu na pozemí, na území mesta, neplní len pre našich občanov, ale hovorím, tá nasávacia oblasť je nejakých 16 až 17 tisíc obyvateľov, čo je tiež nevriteľné číslo, ale hovorím, tú starosť, žiaľ Bohu, je to u nás, takže aby ste vedeli, že takáto možnosť je, alebo takúto prácu potrebujeme tam vykonať. Je to náš majetok, my si zhodnotíme náš majetok. Nech sa páči, pani Gigoňová. Je nám všetkým jasné, že to nie je o toho, čo špekulovať. Mám osobnú skúsenosť z dávnejšej minulosti, kedy mi robili ten lesník. Išla som s tým snímkom, som sa prepala do nemocnice, do sudníka, kde mi povedali, že snímok je o ničom, takže len potvrdzujem toto, že naozaj ten rentgen už asi zrejme je dosť, nielen dosť. Panoráma už úplne, tá už odišla, vedela v tom europrojekte, sme žiadame aj o panorámu. Zubný rentgen ešte tak, ako tak ide, hej. Ale teraz vravím to, že ja som sa zlákla, sa priznám, a to teda ja som dosť taký veľký bojovník a neberiem veci úplne tak, že dobre, dobre, ale toto už keď mi zavolali, že idú nejaké súčiastky pajkovať, tak to už som sa chytala za hlavu, že fúha, že viete, že ani tá originálna súčiastka nejde, to niekde z Ukrajiny nejakú doniesli, spajkovali, takže už naozaj. A pritom ale vravím, nový rengén majú doviesť, možno priebehu dvoch týždňov, ono ja som chcela práve mesto poprosiť, že kým by sa tá podlaha urobila, že by v garáži, tam v čepej poliklinike, že by sa to uložilo, no a potom vlastne, aby to sa vedelo čo najskôr. A zase, viete, keď sa to schváli, ja môžem predložiť ponuky, zatiaľ najlepšia ponuka na antistatickú podlahu bola v spoločnosti Staurev z Michaloviec, oni robia aj pre, robili Prešovskú nemocnicu, Bardejovskú nemocnicu, oni sú odborníci totižto na zdravotníctvo, hej. Že ono, antistatická podlaha, ktorá sa robí pod rentgen, je iná, ako oni sú, nie, oni mi to vysvetovali, nejaké mriežkovanie je iné a také, ja tomu nerozumiem, hej, ja rozumiem iným veciam, ale toto mi vysvetlovali, ako taká, ktorá sa robí pod nejaké iné stroje, také priemyselné, hej, takže musíme aj na toto pozerať, nemám problém, samozrejme, ukážem, na meste všetko, aby môžem odporúčiť, že túto spoločnosť, ale nie je to podmienka, ja sa s nimi nepoznám nič, ale robili nám už aj na rehabilitácii veci, takže a sú ochotní napríklad prísť aj tak, že sobota, nedeľa, aby bol zabezpečený normálny kontinuálny chod ambulovania, hej, že oni naozaj vychádzajú v ústretie, že vedia prísť sobota, nedeľa. Tam toto bude mať už pán inžinier Matej od nás dostal, ani ja nie som odborník stavebný sú, takže tieto veci už si niekto bude dnes sa zabezpečovať od straži aj čo sa týka výhodu dodávateľa, to už nie je, ale tá informácia by bola pre. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Bude rôznom ešte, tak sme dneska sa zišli o pol jednej pred zastupiteľstvom ohľadom, aby sme nejaké záväzné stanovisko, čo sa týka neziskovej organizácii Jar života. Ja prezentujem za tú komisiu, ktorá dneska bola, alebo za tých poslancov, ktorí boli, s tým, že tento materiál sa preberal už aj na finančnej komisii, na komisii sociálnej a bytovej. Návrh poslancov je tak, aby sme pre Jar života neziskovú, čo sa týka denného stacionára, odpísali, že vieme pomôcť s tým, že preplatíme stravovanie tých klientov, ktorí navštevujú denný stacionár po dodaní zoznamu a koľko našich ľudí odstravovali. Nech sa páči. Môžem, od pani Kurčovej už som dostal aj návrh uznesenia, ak sa z ním stotožníte. Mestské zastupiteľstvo v Giraltovciach v súlade s paragrafom 75 zákona číslo 448 z roku 2008 zbierky zákonov o sociálnych službách znení neskorších predpisov a zákona číslo 455 z roku 1991 zbierky zákonov
o živnostenskom podnikaní v znení neskorších predpisov schvaľuje výšku príspevku mesta na prevádzku poskytovanej sociálnej služby v roku 2018 neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby JAR Života nezisková organizácia vo výške, vami navrhnutá výška, toľko a toľko eur za mesiac spolu, toľko a toľko eur za rok 2018. Prezentovaná výška bola, neviem, tak bavili ste sa konkrétne o sume 300 eur za mesiac, ale je to samozrejme. Do 300, ale podľa mňa, ja by som ten zoznam, podľa dopadu vidie. Aby nám dopadovali zoznam, ktorý... To bola podmienka, že zoznam musí byť. Zoznam, áno, takže tak. Na zasadnutí finančnej komisie sme to viazali k smernici o poskytovaní stravovania. Tu už nechceme... To sa nedáva toto. Nechceme, hej, pridávať si zbytočne prácu. Len tým pádom, ako nebude suma, nevieme, je podnesenie. Podaných strávy pre našich občanov. Pre občanov mesta Bratislava. Nech sa páči, však aj oni tu. Nech sa páči, pán Šenk. Skôr asi ten paušálny príspevok, o ktorom sme sa bavili, ak už, a nepublikovať to späť na nejakými zoznamami, ak sa môžeme, kde je voľať ostatný strach. My pánom takto ukončujeme aj ten krok. Čiže to je môj návrh, čiže vlastne paušálne, tu som vystavil. Paušálne sumu, alebo budeme požadovať dokladovanie nejakej dokázky? To je môžem byť ako vnútorná kontrola, to dokladovanie, ale... Aby ste chápali, ako to bolo myšlené. Nechcelo sa siahať na paušálnu túto, ale máme právo mať zoznam. Neznamená, že keď bude ďalší mesiac o tretinu menej týchto stravníkov, že budeme krátiť, ale že zoznam, aby sme vedeli... Čiže paušálne 300 eur mesačne s doložením zoznamu stravníkov. Tak? Ten zoznam vyžiadame doložiť na budúce zastupiteľstvo, aby sa... Nešak nie, je k uzneseniu pre nás. To je vidieť o to, keď na nie to dáme doma na 360 eur a my tam... Tak my paušálne vyžiadame 300. Pani Kurčová. Na finančnej komisii sme rozprávali o príspevku na základe smernice o poskytovaní doplatku stravnému. Ale v smernici máme uvedené, že stráva zo základnej školy, keďže oni, ja života teda neberie strávu zo základnej školy, už tam by bol problém. Preto ja som rozprávala dnes s pánom prednostom a prišli sme k záveru, že lepšie by bolo teda ten paušál. A potom možno by bolo dobre nie zoznam strávnikov, ale dochádzku, alebo oni si robia dochádzku, keď už tak zoznam. To je zoznam strávnikov. No, my tak musí dať stravu a druhá vec je, zoznam nám zrobia. Zoznam nám zrobia. Dobre, OK, dobre, necháme to už teraz tak. Ideme paušálne 300 eur a doložia nám dochádzku. Dobre. Dobre. A nebudeme musieť my kontrolovať, či nám niekto neberie stravu i stade, To teraz necháme tak. Dobre, a s pani pre tú sociálnu komisiu, alebo tu pre ďalších, ktorí budú robiť na ďalšie obdobie s pani Macakovou ako konateľkou si teraz sadnúť a pripraviť určitý štatút, určité veci, aby tam bol aspoň nejaký taký poplatok aj od toho klienta, lebo toto je jedno, ja si myslím, že služba, ktorá je zdarma, je neefektívna, nikto si to neváži, nikto nič, keď len úplne minimálny poplatok, keď len jedno euro tam dáte, aký by dal korunu a ide tam na deň, tak ja si myslím, že za to, že tam má 8 hodín teplo, že má tam všetky služby poskytnuté, že to dneska nie je žiadny. Dobre, nech sa páči. Ak môžem, návrh uznesenia ešte raz. Mestské zastupiteľstvo v Giraltovciach v súlade s príslušnými zákonmi schvaľuje výšku príspevku mesta na prevádzku poskytovanej sociálnej služby v roku 2018 neverejnému poskytovateľovi sociálnej služby JAR Života nezisková organizácia vo výške 300 eur mesačne, to znamená 3600 eur za rok 2018. Tak, s doložením záznam o dochádzke. S doložením záznamov o dochádzke. Môže takto byť, dám hlasovať, kto je za. Ďakujem, niekto proti. Zdržal sa.
1. Čiže proti 1 a zdržala sa 1. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, nech sa páči, bude rôznom ešte, ak máte vy a interpelácii. Ja sa ešte vrátim pani Berdeškovej, podľa mňa by sme aj k tomu mali prijať uznesenie, aby sme to vlastne zaviazali, že áno, to vlastne s tým, že... Skúšam, my to dáme do opravy rozpočtu ďalšie. Ale aby sme mali nejaký právny doklad o tom, že to môžeme robiť. Dobre, čiže podľa toho, jak dala ona žiadosť, že mestské zastupiteľstvo súhlasí s úpravou podlahy alebo s vybudovaním antistatickej podlahy čiastke 3700 a stavebnými pracami do výšky 1500. Čiže na to má stavebné práce 1500 a 3700. Tak to okienko, výmena okienka medzi pracoviskami a riadiacou 1500 a 3700. Čiže dáme dopyt 5000 eur. Stavebné úpravy a s vybudovaním podlahy a stavebnými úpravami do 5000 eur. Dám hlasovať, kto je za, týdeto úpravy na poliklinike. Ďakujem, je niekto proti, zdržal sa. Konštatujem, že schválili sme finančné prostriedky pre polikliniku Giraldovce na tieto dve aktivity, stavebné úpravy a vybudovanie podlahy. Nech sa páči ešte s poslancov. Nikto, navrhová komisia, máš návrh. Schválime každý bod, záver by sme nemuseli, ale... Nemusíme záverčiť, ale sumarizácia. Jarka hovorila dobrý, nič sme nedopisovali. Takže všetky body, ako sme postupne prekázali, sú schválené tak, ako boli aj navrhované, čiže berieme na vedomie kontrolu plnenia uznesení, správu o stave výberu miestnych daní a miestnom poplatku, správu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora, rozhodnutie primátora mesta, oddelení ceny primátora mesta týmto dom Helena Sušinková a bakalár Emil Zdil. Čiže to je na vedomie, schváľujeme program, komunitný plán sociálnych služieb, rozpočtovú operatívu číslo 5 a potom pre obce Matovce, Fiaš a Lužany ten školský úrad. Niečo tamto celé, nič sme na tom nemenili, čiže tak, ako to bolo predložené. Siedmy bol uzatvorenie zmluvy o vypožičke na prenájom nebytových priestorov nachádzajúcich sa v objekte mestského úradu na tretie pod názvom podlažky s celkovým merom 2190 v Centrom právnej pomoci Svidník, ktorou vypožičiavateľovi zvukne právo bezplatne užívať predmetnú kanceláriu jeden deň v mesiaci do 31.12.19. Možnosť predĺženia trvania zmluvy o vypožičke. 8. bod je predloženie žiadosti o dotáciu, čiže to je tá rekonštrukcia cesty v centre romskej osady, tak ako nám to pán primátor predložil, ako sme to mali materiál s 5% spoluúčasťou. 9. bod, odpísanie nevymožiteľnej pohľadávky vo výške 409,42, daň z nehnuteľnosti voči spoločnosti Rumida SRO, dôvodu vymazania z obchodného registra Act of Vimas. 10. Udelenie čestného občanstva mesta Giraldovce týmto osobám, pani Zuzana Kuchariková a pán Jozef Cina. Udelenie ceny mesta Giraldovce týmto osobám, pán Štefan Koreň a pán doktor Miroslav Dojč. 12. Je uznesenie k Jari života, ktorý pred chvíľou pán prednosta prečítal. A 13. bod je schválenie prác na rengene, ktorý teraz ešte dopracuje pán prednosta tak, ako to primátor predtočkom návrhol. Mestské zastupiteľstvo v Giraldovciach schváľuje vykonanie stavebných úprav v poliklinike doktora Jozefa Goldbergera v celkovej výške 5000 eur
za účelom odstránenia havarijného stavu. Ale nie, tam by som dal časti rengénu na podlahu a stavebné práce. To je výške 5000. A suma by tam bola. A v ktorej časti? Vieš, že to je rengéne. Antistatickú podlahu a stavebné práce. RTG ambulancii. Dobre. To je všetko, čo sme vlastne mali. Ďakujem pekne. Aj keď už neviem formálne dám, to je za celé uznesenie. Ďakujem, niekto proti, zdržal sa. A nekonštatujem, že schválili sme aj za uznesenie z 26. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, dúfam, že je to posledné zastupiteľstvo v tomto volebnom období. Ak by niečo do týždňov, ale nepredpokladám, že by ešte nejaké zmeny alebo nejaké súdne veci nastali. Počkaj, ešte vydrž, neskončme. Čiže aj dneska toto nedávali sme prestávku, pretože chceme, aby sme si ešte akom pár slov povedali aj v zasadačke vedľa, aj keď zvyčajne robíme to na ďalšom ustanovujúcom zastupiteľstve, ale sú tu aj tí z nás, ktorí už sa rozhodli nekandidovať ďalej, takže tým sa chcem úplne poďakovať a verím, že aj na ustanovujúce zastupiteľstvo prídu. Tí, ktorí kandidujeme, či už na funkcie primátora alebo na poslancov, prajem vám všetkým veľa úspechov. Myslím si, že sme toto volebné obdobie pre Giraltovce spravili, ja si myslím, že dosť a fakt aj za slovo vás, že neboli sme nejakí rozhľadaní, neboli sme konfliktní a ak sme si niektoré veci tu povedali, ostalo to tu a myslím si, že stále sme našli nejakú spoločnú reč a všetko nám išlo o to, tak ako kedy si raz Jano dávno Čižek povedal, že nehrali sme sa tu na žiadne politické strany, ale sme tu Giraltovčania. A toto myslím, že nás stále posúva dopredu a verím, že takto bude Giraltovce aj ďalej. Čiže pozývame vás na pohári vínka a potom na ustanovujúcom zastupiteľstve, kde sa tu stretneme. Na takom už slavnostnejšom zasadnutí. Nech sa páči, Janko. No, nevedeli sme, že to koniec dneska, ale Džami ma vraj nejaký dlh tu, takže by sme mohli jedno zasadnutie tam robiť. Bolo to na mestskej rade asi. Ja som to na mestskej rade povedal, že vyko, asi si ho my oka objednáme poriadny pašavel, no tak jak u mne zapasol nám ani my. Objedná si poriadne celodennú aktivitu a takto asi to slavnostné zastupiteľstvo zrobíme tam. Možno, že bude aj Džuni, bude možno starosta, no tak bude. Dobre, takže pozývame vás vedľa, nech sa páči. A ja vás všetkých pozývam na koláčik. A jak? Fero ešte. Fino ešte nezvyšilo. Fero ešte. Fero dajú tú radu. Nech sa páči. Ďakujem. Takže pozývam vás veľa všetko aj pracovať.